Tomáš Trojan, ktorý pôsobil ako náčelník mestskej polície v Partizánskom, sa rozhodol skončiť vo funkcii. Samozpráva preto na základe výberového konania vybrala Petra Stýskala, ktorý prichádza z policajného prostredia. Za svoju činnosť som prešiel viacerými pozíciami od obodného oddelenia, po skráce, skrátené vyšetrovanie, vyšetrovanie úradne inšpekčnej služby a posledne som sa naposledy dostal na pozíciu riaditeľa odboru kriminálnej policie. V posledný januárový deň bol primátorom menovaný do novej funkcie. Na základe výborového konania a na základe rozhodnutia mestského zastupiteľstva som uviedol do funkcie nového náčelnika mestskej policie s účinnosťou od 1. februára. Táto práca ma zaujímala už dávnejšie, že keď som sa obzeral potom, že čo budem robiť v civilnom živote, takže v podstate chcel som niečo urobiť pre mesto Partianské. A toto bolo také, také miesto, ktoré mi padlo do oka. Takže moja taká základná výzva je to, aby bola mestská policia bližšie k občanom. Dnes už bývalý náčelník Tomáš Trojan z radou mestskej polície neodchádza. Zaradený bude do bežného výkonu služby. Pre odchod z pozície náčelníka mestskej policie som sa rozhodol sám, dobrovoľne, keď sa tak za tým ohliadnem, tak tých 5 rokov, ktoré som zastával 2 roky ako zástupca náčelníka a potom 3 roky ako náčelník mestskej policie, bola pre mňa obrovská životná skúsenosť, na ktorú určite do smrti nezabudnem. Nový náčelník bude viesť 20. mestských policajtov.